Dobrý deň priatelia, kamaráti. Tak, dneska si niečo povieme v tomto super horúcom počasí o týchto štiplavých omačkách, aby nám bolo ešte viac teplo. Takže medzi prvé, ktoré by som dal do pozornosti, patrí kohutia. Pre mnohých z vás určite veľmi známa. Je to v podstate jedna z najznámejších omačok vyrábaných v Amerike. Vyrába to azijská firma, ale s dlhoročnou tradíciou pôsobiacou práve v Amerike. Je to omačka Huifeng. Máme ju v týchto troch veľkostiach, čiže kľudne, kto chce na začiatok, môže si vyskúšať menšie balenie. Čo by som vám o nej povedal? Patrí jedným najsilnejších striedačov omačok, obsahuje viac ako 80% čili. Dlhodobo bola nedostupná, kúpite ho len u nás v Happy Woku momentálne, takže určite vrele doporučujem. Ďalší výrobca zo srirač je spoločnosť Flying Goose. Je to thajská omačka. Táto konkrétne s červeným štuplíkom má zloženie 70% čili, čiže patrí v tejto značke k tým ostrejším. Je označovaná dokonca aj ako super sharp, čo znamená extra ostrá. Toto je s týmto ružovým vrchnačikom verzia, ktorá nemá gluten, čiže glutamany je v podstate bezlepková, zdravšia verzia. Ďalšia z omačok od Flying Goose je takáto s nejakým zeleným alebo bledozeleným štuplikom. Je absolútne bezglutenová, obsah čili má 60%. Je to teda taká akože strednejšia štiplavosť, vhodná už aj by som povedal, že pre ženy, a je zase bezglutenová. Ďalšia verzia je s takýmto oranžovým, trošku iný sošačik má. Je to hot and sweet, čiže ostro sladká. Obsah čili je 45. Všetky tie údaje nájdete na zadnej etikete, kde máte teda aj zloženie, a hlavne dôležité pri tých omačkách je sila toho čili, tým sa vlastne ako najvýraznejšie líšia. Ďalšiu máme potom s extra garlicom, je to cesnaková verzia. Tejto čili omačky má 51% čili. Veľmi zaujímavá varianta s tým cesnakom, dáva tomu ďalší rozmer, takže tiež treba vyskúšať si. Uvidíte, či vám zachutí, odporúčam. Ďalšiu verziu máme yellow chili. Je to taká, by som povedal, že štiplavosťou niečo medzi tou červenou a tou strednou. Má to okolo 66% čili, je vyrobená zo žltej papriky, líši sa vlastne len tým, že tá ingrediencia není červené čili, ale žlté, a je v podstate chuťovo úplne iná od týchto červených omáčok. Posledná omáčka nie je čili, ale je tiež od výrobcu Flying Goose. Je spicy black pepper sauce, to znamená, že už len z názvu vieme, že je to vyrobené z čierneho korenia. Veľmi zaujímavá omačka ku mäsu, skutočne ku grillovaným veciam, ako vytuní to neskutočne. Takisto nájdete ho aj v menšej verzii, na skúšku určite si ju zamilujete. Ďalší výrobca je Kok brand, už určite mnohí z vás poznáte túto spoločnosť. Je to thajská omačka, štiplavosťou je niekde na úrovni 40%, čiže patrí k takým tým menej štiplavým. Kok brand vyrába rôzne curry pasty a tak ďalej, čiže takisto relatívne kvalitný výrobca a konzistenčne už vidíte na prvý pohľad 40% je trošku rečia, ale takisto obľúbená u zákazníkov. Zase opäť treba si vyskúšať a prísť na chuť, či vám chutí, nechutí. Potom máme posledného výrobcu, ktorý je Uni-Eagle. Znamená to v podstate nejaký orol, alebo letiaci orol. Ako vidíte, každý má nejaké zvieratko, malý zverinec, takže Uni-Eagle, opäť je to thajská omačka od výrobcu Uni-Eagle. Táto konkrétne má 56%, čiže je to taký stred štiplavosti. A máme takisto ešte aj verziu sriracha mayo sauce, ktorá je vlastne japonská majonéza zmiešaná s Uni-Eaglom. Veľmi zaujímavá vec napríklad ku hranolkám, zelenine a tak ďalej. Viete si túto majdu aj vyrobiť sami, že kúpite si japonskú majonézu, ktorá vám dosť dlho vydrží v chladničke, a v podstate namiešate si už s hociktorou obľúbenou sriračou, ktorú máte. V ďalšom videu si ešte predstavíme menších bračekov v menších baleniach, kde teda nájdeme zase nejaké ďalšie
chute a vychytávky od týchto známych výrobcov. Teším sa. Čaute.